človek, aby mohol vykonávať túto prácu, musí spĺňať určité fyzické predpoklady, pomerne náročné. Hlavne ide taký mix kombinácií, že ten človek musí vedieť aj lyžovať, aj liesť, musí mať kondičku, musí poznať ten terén. Ale oveľa dôležitejšie podľa mňa je to, aby ten človek zapadol do partie. To znamená, že minimálne pol na pol je to s tými psychickými danosťami a jednoducho ten človek musí mať správne nastavený morálny kompas a vtedy zapadne do partie a vtedy jednoducho tá robota ide. Tie kopce sú tu vždycky a vravím, že ja to hovorím na takom príklade, že keď ideme Slováci prevažne k moru a tiež by tam boli proste obrovské vlny a bola by vonku búrka alebo by to hlásili, no tak tiež sa nejdeme kúpať na šíre more a to isté sú v podstate tie kopce. My máme také naozaj malé, veľké veľhory, ale vedia byť veľmi zradné a v podstate neodpúšťajú ako keby tie chyby alebo len vo veľmi málo prípadoch. Bystra 25, Bystra 25, Ilias má 17, máme na míste polavinou nehodnotnej blízkovej doline. Je tam neznámy počet zatýmaných osôb, podmienky sú tam veľmi nepriaznivé. Za tých 15 rokov som si všimol teda najviac, že najväčší problém pri tých turistoch je jednoducho, sú to prehnané ambície a chýbajúca pokora. Čiže jednoducho naozaj človek by mal na tú túru ísť s tým, že vie, čo dokáže, zbytočne teda si nenaplánovať veci, ktoré potom nezvládne. Kopce tu budú a tí ľudia nech si ich vychutnávajú s plnou krásou a či to bude dneska alebo o týždeň neskôr je úplne jedno.